Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Istý človek mal 2 synov. Mladší z nich povedal otcovi: Otec, daj mi časť majetku, ktorá mi patrí. A on im rozdelil majetok. O niekoľko dní si mladší syn všetko zobral, odcestoval do ďalekého kraja a tam svoj majetok hýrivým životom premárnil. Keď všetko premrhal, nastal v tej krajine veľký hlad a on začal trieť núdzu. Vstúpil teda do seba a povedal si: Koľko nádeníkov u môjho otca má chleba nazvyš a ja tu hyniem od hladu. Vstanem, pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu: Otče, zhrešil som proti nebu i voči tebe. Už nie som hoden volať sa tvojim synom. Príjmi ma ako jedného zo svojich nádeníkov. I vstal a šiel k svojmu otcovi. Ešte bol ďaleko, keď ho zazrel jeho otec a bolo mu ho ľúto. Pribehol k nemu, hodil sa mu okolo krku a vyboskával ho. Syn mu povedal: Oče, zhrešil som proti nebu i voči tebe. Už nie som hoden volať sa tvojim synom. Ale otec povedal svojim sluhom: Rýchlo prineste najlepšie šaty a oblečte ho. Dajte mu prsteň na ruku a obú na nohy. Priveďte vykrmené teľa a zabite ho. Jedzme a veselo hodujme, lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. A začali hodovať. Vstanem, pôjdem k otcovi a poviem mu: Otče, zhrešil som proti tebe a proti nebu. Už nie som hoden volať sa tvojím synom. Túžim stať sa aspoň tvojím nádeníkom. Ešte som bol ďaleko, keď ma zbadal môj otec. Pribehol ku mne a objal ma okolo pliec. Vyboskával a obliekol mi nové šaty, lebo som nájdený patrím otcovi.